Jo, takže nazdar lidi, máme tu tak kratulinké video zo zahradky, kde ideme odhrňať obracať seno. No, pozrieme sa na kuričky a urobíme si nejaké také detaily, že čo chcete, aby som urobil za videjko, že toto si ideme zhrnúť, ofen sa vám, keď to budem mať. No jo, takže už si to len rozprašiť, takto len. Len takto, sa to robí zle, ale to dáme nejako. Jo, ešte tu je asi nejaký týždeň, 2 týždne už možno aj. No, ukážeme sa mu krásavicu, bielu. Tu si asi v minulom diele videli, ale teraz sa už úplne pomenila. Už proste už neláze, už asi viete čo. Odchádza, takže rozdrámeme si. Tak. Dobře? No, takže mám to urobené. No a ukážem vám Belu. Tam je. No, a chcem vám ukázať, čo bude možno zajtra kosiť, alebo na budúce. A že či chcete z toho urobiť videjko. No, takže dívajte sa. Jo? Takže, toto celé, je to fakt ako dosť, toto. Už tam po tú hore, po tú hlinu. Toto celé chcem urobiť. Pokosiť, jo, celé, toto. To celé, možno aj tuto trochu zajdeme ešte. Ale chcete z toho urobiť video? Napíšte do komentáru. Môžeme kľudne aj toto tu celé horné. Toto. A určite aj toto robíme. No, takže toto je takto. Pokosíme, jak chcete, aby som to na toto. Tak nahoďte like a napíšte do komentáru. Chcem, aby si to pokosil, jo? Tak ja mám ukázať ešte moje kuričky. Pozdrav do videjka! Pozdravte do videjka! No pozdravte! Veď pozdravte! Takže, toto je Albert a toto je Žovka.